podľa srdca to budem riešiť, pretože to mi vždycky v živote najlepšie napovedalo. Tak ja som bol akože milo prekvapený a s radosťou a vďačnosťou som prijal pozvanie do tejto poroty. Tak ešte som nedostal úplne noty, že ako sa to celé deje, ale tak asi tuším. No a podľa srdca to budem riešiť, pretože to mi vždycky v živote najlepšie napovedalo. Tak asi je to, že koľko má toho za sebou, ten ktorý umelec, čo tu všetko zanechal, aké stopy na tej scéne slovenskej pop music. A asi by som to nedal úplne nejakým nováčikom, lebo je to nejaká taká, že aj cena, ktorá hovorí o tom, že čo ten človek dokázal v živote. No bol to fantastický pocit a mne sa to stalo takým zaujímavým spôsobom, že chalani boli v Bratislave na predávaní cien, keď sme boli ešte len nominovaní a ja som sa zobudil ráno v juhovýchodnej Ázii v Singapure a som si otvoril telefón a tam už boli gratulácie, takže také dobré ráno som mal, také azijské a veľmi som sa tešil, pretože aj to ukázalo, že tá kapela už niekam patrí a niečo má za sebou a niečo dokázala.